Fort Nightmares nám oficiálne prišlo do hry. Prinieslo nám nové zbrane, novú lokáciu menom Cube Town, vrátili nám mýtické Brooms a pridali nového bossa menom Caretaker. Viac si o tom ale povieme neskôr. Témou minulého Fort Nightmares bola Midas Revenge, no tento rok je to Wrath of Cube Queen. Znie to tak nejak tajomne. Najväčšou novinkou je ale lokácia s názvom The Converge. A ak si pamätáte, tak táto lokácia už bola líknutá niekoľko týždňov dozadu. No konečne sme sa aj dočkali. Sice má iné meno, ale konečne nám zmizla tá bezvýznamná diera v strede mapy. Je to v podstate len kopa kociek, ktoré vyzerajú ako akési bludisko, no všetkých zaujíma orb, ktorý je nad tou lokáciou a v ktorom sa ukrýva niečo alebo skôr niekto. No, k tomu sa ešte tiež dostaneme. Okrem tohto orbu, celá lokácia má niekoľko stagí, ktoré túto lokáciu budú stále len zväčšovať a zväčšovať. Znie to hrozne, ale nie tak hrozne ako nový boss, ktorého nám pridali do hry. Už asi viete, o kom hovorím. Na toho bossa sme čakali odkedy sme prvýkrát videli trailer na season 8. Mysleli sme si, že je to Siren Head, no nakoniec sa z tejto veci vyvinul Caretaker. Dnes už ho môžete stretnúť, keď budete v hre, budete si ťažiť, lútiť a zrazu na vás zaútočí. Pritiahne si vás, vytvorí sideway a vtedy to začne byť naozaj strašidelné. Prichádzajú odnikiaľ, no jediná vec, čo na nich môžete vidieť, je to, že trocha svietia na rúžovo. Sú 4-krát vyšší ako vy, takže si dávajte dobrý pozor. Na druhej strane sa mi páči, že ich Fortnite urobil naozaj strašidelných. No Fortnite nám boj proti príšerám pridal aj novú zbraň s názvom Sideway Sight. Tá vám padne zo Sideway čestky a funguje presne ako Infinity Blade. Len tie animácie sú o mnoho lepšie. Sekaním do zombíkov si pripadáte ako Darth Vader a celkovo hrať sa s tým je dosť zábava. Má to niekoľko rôznych útokov, no dávajte si obrovský pozor, pretože ak použijete vzdušný útok a skočíte z nejakej vysokej výšky, dostanete full damage. Fortnite oznámil, že to fixnú v ďalšom update. Tak snáď uvidíme. Do hry nám pridali aj ďalší item, o ktorom moc ľudí nehovorí. A je to nový customizable item. Ten sme našli počas toho, ako sme hľadali caretakerov Zero Point, čiže Red Sleek. Funguje to na princípe shardov zo sezóny 5. Dá vám to speed boost a možnosť blinkovania. Tieto itemy sú veľmi zaujímavé a vtipné. No poďme si pozrieť na to najhlavnejšie, a to Cube Queenu. Musíme sa vrátiť do lokácie na Converge, kde sa samotná kráľovna nachádza. Hráči vytvorili niekoľko konceptov a mohla by vyzerať naozaj strašidelné, ale jej prvé odhalenie už je tu. Jej brnenie vyzerá mega dobre a tie jej detaily. Dostala dokonca aj vlastný cinematik, kde zničila Rift Motilda, takže vieme, že je naozaj drsná. Skin by sme mali dostať do hry o nejakých 6 dní, takže uvidíme, čo sa stane, keď sa dostane z orbu. Odkiaľ vieme, že sa dostane von? Leakery zistili, že môže byť dokonca novým bossom, s ktorým budeme bojovať. Možno si budeme môcť unlockovať nové štýly, ako pri minulých Secret skinoch. Komunika ale nie je nadšená z novej Cube Queeny a aj z nových NPCčok, ako napríklad nové NPC v podobe Ariany Grande. To sa nachádza v Billy Bridge a dávam to niekoľko nových questov. Čo je ale dosť zaujímavé, tak po každom splnenom queste vám zaspieva a dávam 30 000 XP. Taktiež očakáme Spacefarer, Ariana Grande a ten bude čoskoro v item shope. Tá dostane nový backblink a Keep Breathing emote. Ak dokončíte jej všetky questy, dostanete nový štýl na Epicex. Okrem Ariany tu máme Mumiu a tá bohužiaľ svoju pyramídu nedostala, takže Boh vie, musíme sa len tešiť. Skin Mumie bol taktiež odhalený, takže očakávajte, že bude aj v item shope. Ako NPC nám nedáva žiadne questy, no predáva Pumpkin Launcher a Rift a taktiež za vás môže bojovať. To isté platí aj pre ďalšie nové NPC s menom Graven, ktorý by sme tiež mali dostať do shopu. No najviac cool NPC je Ghostbuster. Ten vám okrem nových questov dá aj backblink s názvom No Ghost. Leakery našli v subrohu hry aj marshmallow postavičku, no neviem, čo s ňou plánujú. To všetko bolo pridané kvôli začiatku Fort Nightmares. Hre máme aj challenge spojené s Fort Nightmares, ktoré nám dávajú rôzne odmeny, ako napríklad nový loading screen, spray či glider. Ten získame za odmenu po splnení všetkých questov na Dark Jonesyho. Okrem toho máme aj nové lobby, ktoré sa veľmi podobá tomu prvému, z prvého halloweenského updateu. Celkom pekný easter egg Fortnite. A okrem tohto OG lobby sme dostali aj iné OG veci, ako napríklad OG Pumpkin Launcher či vylepšené Witch Brooms a Candy Buckets. Počas toho, ako hľadáte sladkosti po mape či zabíjate monštra, pravdepodobne budete obeťami jumpscarov. Tie sa vrátili a dokážu poriadne prestrašiť. No čerešnička na torte je to, že Fortnite pridal Horde Rush LTM mod. A ver mi, že
je veľmi odlišný od toho, ako sme ho poznali, pretože v tomto musíš bojovať proti vlnám Cube Monstram, pričom každá ďalšia vlna je o dosť silnejšia. Snažíte sa dosiahnuť čo najväčšie skore so svojím tímom a samozrejme hlavný boss je Caretaker. Spolu s týmto módom sme dostali rôzne questy, pričom keď splníte 20 questov, dostanete banner icon v podobe Cube Queeny. Ak získate 2 milióny bodov, dostanete Thinking Juice Backbling a pri 400 000 bodoch dostanete spray. Celkom dobré odmeny za to, že zabíjate zombíkov. Však, no kopec ďalších nových vecí, o ktorých moc ľudia nehovoria, sa nám blíži do hry. A ja by som ti ich rád predstavil. Film Dune práve beží v kinách a my sa môžeme tešiť na ich spoluprácu. Film je super, takže som rád, že nám do hry prídu aj skiny. Vyzerajú fantasticky. A keď už hovoríme o skinoch, tak aj Ariana Grande dostane svoj nový Iconic Series skin. Taktiež nám do shopu príde Mumia či Graven. Jeden zo zombíkov vyzerá ako skin, ktorý by sa mal tiež pridať a to je menom Grizabella. Nový skin Ariana Grande by mal mať viac štýlov ako aj Cube Queen. Tá by mala mať štýly Island Bane a Obligator. Ariana okrem štýlov dostane úplne nový výzor, v ktorom vyzerá ako nejaký červený pavúk. Taktiež k nej dostaneme Iris Backbling, The Moonlight Sight, Pickaxe a Iris Daydream Glider. V tomto update nemám len samé dobré správy, pretože nám zeri odstranili našich milovaných žralokov, no Fortnite pridal ako lúzu žraloka Pumpkin Launcher. Takže nechápem vlastne, prečo ho odstranili. Veľké zmeny sa neodohrali len na mape, ale aj v Party Royale. Áno, ten stále existuje a nezabudli ste na ňo. Len vy. Tento bol prerobený do Halloween štýlu a je v podstate tak nejak oveľa zaujímavejší. No a toto je v podstate všetko, čo je nové z Fortnimers. Je pravda, že skoro všetky liknuté veci už máme v hre a je ešte taká malá vec. Dávaj si pozor fakt na tých caretakerov. Do tej doby, než ich nájdeš, sú neviditeľní. No. A to by pre dnešné videjko bolo všetko. V prípade, že si videjko užil, bol by som neskutočne rád, keby si zanechal odber, pretože sa blížime k 100 000 a s každým vašim odberom sme o krok bližšie. Preto sa pozri, či tlačítko odber vidíš červeným a keď áno, tak na neho prosím klikni, aby bolo sivým. Ďakujem krásne. Originál preklad mám od kanálu Top 5 Gaming, čiže budem mega rád, keď skočíš aj ku chalanom a hodíš im odber, pretože bez nich by toto videjko nebolo možné, čiže obrovské dík pre nich. No a keby si ma chcel trošku podporiť, mám svoj vlastný merch obchod, ktorý sa volá kokos.vtf, čiže určite zober, dobehni a vezmi si niečo na seba. Čo skoro chystáme nové podložky na Vianoce, čiže to bude ako mega bomba a máš sa na čo tešiť. A to už by bolo fakt všetko. Želám ti krásny zvyšok dňa a maj sa krásne. Ahoj!